Poďme sa pozrieť, ako postupovať, ak máme ďalší okruh v rámci kruhového zapojenia na ďalšom poschodí. Budeme postupovať tak, že potrebujeme pre ten ďalší okruh cez nejakú šachtu vložiť si stúpačky. V rámci klasickej inštalácie postupujem tak, že nám stačí jedna stúpačka, ale v rámci kruhového zapojenia je potrebné vložiť pre každý okruh samostatnú stúpačku a samostatnú vetvu, ktorá ide tam a naspäť. Aby vedel program, že tá časť ide tam a späť a naspäť kadiaľ ide. To znamená, že ak by sme mali ďalšie poschodie, tak tam si môžeme vložiť takisto ďalšie dve stúpačky a potom na prvom poschodí budeme mať stúpačky už nie len dve, ale tu už by sme mali potom 4. Keď si ukážeme napríklad na týchto dvoch poschodiach a dá si elektroinštalácie, elektrické rozvody, pozrieme sa na to, tak uvidíme, že kadiaľ nám ide tá trasa. Čiže tu, keď sa pozrieme, tak mám trasu jednotku, ktorá nám ide priamo cez prvé poschodie a druhé poschodie nám už ide zvlášť. Vidíme, že cez prvý prvok, ktorý tu máme označený 001, tak máme to presne definované, že nám to ide naspäť. Takže vidíme kompletne celé kruhové zapojenie až priamo do našej ústredne, ktorú máme na prvom poschodí. Takže stačí definovať naozaj iba tie stúpačky, tak aby ste ich mali správne nadefinované. Samozrejme netreba zabudnúť doplniť aj výšku stúpačky, aby ste nemali potom na konci nulové vedenia. Takže tu teraz, keď sa pozrieme, tak vidíme, že pekne nám definuje sa to kruhové zapojenie a vidíme, ako to máme pripojené. Vložením do výkresu sa nám automaticky vloží. Netreba zabudnúť aj na to, že keď sa vám križujú vedenia, tak doplniť značku pre križovanie vedení.